Video, v ktorom minister zdravotníctva Marek Krajčí opisuje stretnutie s Duchom Svätým, aj vyháňanie jogy z posadnutého brata, neostalo samozrejme bez odozvy, aj bez posmechu. Reagovali naň aj poslanci z Kresťanskej únie, ktorá tvorila krídlo kandidátky Oľano. Ministra začali obraňovať a jeho kritiku považujú za šikanu. Anna Záborská na svojom statuse napísala, akoby verejne prejavená a žitá viera diskvalifikovala politika na výkon verejnej funkcie. Ak má byť Slovensko slobodné, tento spôsob nenávistného uvažovania musíme odmietnúť. Status zdieľalo dokonca aj samotné ministerstvo zdravotníctva, ktoré má pôsobiť teda výsostne a politicky. Po pár minútach to stiahlo to ministerstvo. Ale že sa týmto vôbec vážne zaoberajú. Však to ukázal tento minister, keď bol ešte puberťák, je to staré, že má zmysel pre humor. Veď to treba ako humor brať, že mnohí politici by to potrebovali. Napríklad svätý otec František, ja ho aj preto mám rada, že on má obrovský zmysel pre humor a že vie aj také týchto témach žartovať. Ja som pozerala jednu jeho kázeň z Ríma, kde hovoril, že ľudia nabádal teda ľudí, aby sa hodne modlili. A povedal, každý človek má nejakú túžbu a nejakú prosbu a prosí Pána Boha a modlí sa, aby mu to Pán Boh splnil. No ale Pán Boh nie vždy to na prvý raz urobí. A svätý otec povedal, a preto sa treba do omrzenia modliť, až to Pána Boha tak omrzí, že nakoniec aj si povie, tu už mu povie to splním. A už nech to ja si myslím, že tu dotravovať ho treba. Ide o to, že či sa ministrovi zdravotníctva, či sa minister stretol s Duchom Svätým v rámci koalície alebo separátne. To je veľký rozdiel. To bolo zrejme ďaleko predtým, ešte keď netušil, že raz bude ministrom, ale dobre. Z nenávistného uvažovania, ja som sa nestretol, že by niekto nenávistne reagoval, ľudia sa smiali skôr. Smiali, samozrejme. Žiadna nenávist. No. A okrem toho, ja verím na zázraky. Ak si spomínate na tú príhodu stretnutia Bugára s Kočnerom, áno? A oni predtým tvrdili, teraz netrvám na tých krajinách, ale boli to diametrálne odlišné destinácie. Jeden išiel na Nový Zéland, druhý na Sejšely, ale stretli sa na raňajkách v Maledivách. Náhodou. No. Takže to sú zázraky, podľa mňa. Vieš, ale pre demagogov a fundamentalistov je smiech prejavom najväčšej nenávisti. No, lebo smiech je sloboda a tam je problém. Máš pravdu. Ty si mal preto problém aj za socializmu, že si vyvolával smiech. Ale protisocialistický. Trošku ma naštval pán minister, nech sa nehnevá na mňa. Pán minister Krajčí, najmä cez tú jogu, lebo však to si ešte aj on musí pamätať, aké to bolo voľa, kedy to bolo neprípustné o joge, čo i len hovoriť. Ja si pamätám, že mala byť chvíľu aj ako súčasťou vyučovacieho procesu, ako v rámci telocviku. No tak to bolo to ešte v žiadnom prípade, to si pamätám, aké to bolo zložité. Nemožné. Ja si pamätám ešte aj to, keď som ja chodila s mužom cvičiť, asi rok, dva sme chodili, ako to aj obyčajní ľudia prijímali ako nejakú, ja neviem, ako satanizmus pomaly. My sme vychádzali autom z domu, zastavila nás susedka a povedala, kam idete? My sme povedali, ideme na jogu. Ona dobre, že sa neprežehnala, pozrela sa na nás a povedala, bežte, ja to nikomu nepoviem. ako keby sme išli, ja neviem, čo robiť. Čiže takto to pán minister... Mnohí správajú dnes ku golfu. Napríklad.